Keď sme prišli v útorok 27. februára ráno na Vyšnú Bocu, mali sme pocit, že sme v inej krajine. Kým v Prievidzi a okolí sneh tohto roku bolo vidieť len sporadicky, Bačová roveň, kopec, na ktorom sa preteky konali už 5. krát, bol pod snehom a celá krajina okolo tiež. Piaty ročník Veľkej ceny Barbory, medzinárodné majstrovstvá Slovenskej republiky v slalome mužov a žien, Európsky pohár Unifis začínali v čase nášho príchodu písať už svoj druhý súťažný deň. Zároveň pretekári bojovali aj o titul akademického majstra Slovenska. Tak ako po iné roky, aj v tomto boli organizátormi pretekov Hornonitrianske bane Prievidza a telovýchovná jednota Nižná Boca spoločne s Ministerstvom školstva, Slovenskou asociáciou univerzitného športu, Slovenským lyžiarskym zväzom a FISom. Keďže ide už o 5. ročník tejto súťaže, zaujímalo nás, ako sa baníci dostali k organizovaniu lyžiarskych pretekov. Slovenská asociácia univerzitného športu nás oslovili, či by sme sa nepokúsili zorganizovať akademické majstrovstvá Slovenska medzinárodné. No a zároveň sa k tomu pridružili FISové preteky, no a ten prvý ročník bol teda pred 5 rokmi zorganizovaný. Následne druhý rok už sme boli troška odvážnejší a posledné 3 ročníky už sa nesú v znamení skôr výzvy zo strany FISovej organizácie smerom k nám. A môžem potvrdiť už dneska, je to síce predčasné, ale po rozhovoroch so zástupcami FISu, ktorí sú tu na Slovensku a sú dneska v našom stredisku, že pre budúci rok sa s nami znovu ráta a pravdepodobne sa to posunie do víkendových dní, čo nás znovu zatraktívni do jednak stredisko, ale aj túto akciu. Predpoklad je, že by sa to malo konať niekedy v období takomto ako teraz, že koncom mesiaca február. Rekordný počet účastníkov a zastúpenie krajín zaznamenali na vlaňajších pretekoch. Pod to sa podpísal aj rekordný rok bohatý na snehové zrážky. Na tohtoročné medzinárodné majstrovstvá Slovenskej republiky prišlo 117 pretekárov z 8 štátov sveta. Na to, aká bola tento rok zima skúpa na sneh, to organizátori považujú za úspech. Tento ročník je druhý najsilnejší zastúpený zo zahraničia, ale musím povedať, že aj napriek tomu, že je tých krajín tohto roku tu len 8, je to druhý FISový pretek, ktorý na Slovensku beží. Minulý týždeň sa jazdila Veľká cena Slovenska na Štrbskom plese a toto je druhý pretek takéhoto významu, ktorý sa vôbec v tejto sezóne ide, takže myslím si, že účasť aj napriek tomu je veľmi, veľmi slušná. Je to niečo menej ako minulý rok, ale je to asi tým, že minulý rok tieto preteky naväzovali na Bilu, ktorá bola v Čechách a tohto roku bola zrušená, takže poviem trošku ďaleko cestovať. Minulý rok sme mali napríklad Austráliu, mali sme Veľkú Britániu, teraz nám to zrušili. Slalom patrí medzi najatraktívnejšie lyžiarske disciplíny vzhľadom na odhad miery rizika, ktoré môže viesť až k nevzvládnutiu trate. Je to disciplína, v ktorej sa preveruje hlavne technická pripravenosť pretekára a schopnosť rýchlej reakcie na zmeny smeru jazdy. V tomto roku sa pre nedostatok snehu lyžovalo na tzv. Technickom snehu. Každý deň si svoje sily lyžiari zmerali v 2 kolách a dosiahnuté časy sa sčítavali. Dĺžka trate bola 994 metrov s prevýšením 160 metrov. Na dodržiavanie pravidiel súťaže dohliadal po obidva súťažné dni technický delegát FIS Poliak Wojciech Gajewski. Dzisiaj zawody bardzo dobrze, tak jak wczoraj. Dnešný závod je veľmi dobrý, tak ako aj včera. Príprava bola dobrá, vidieť, že to mali ťažké pripraviť trať, ale veľmi dobre to zvládli. Utrzymało i zawody dla kobiet, i dla mężczyzn, także myślę, że na bardzo dobrym poziomie zawody. Nechýbal ani technický delegát FISu Vilém Podešva. Technická úroveň je velice dobrá, to my to zhodnotíme vždycky podle přirážek a ty jsou zhruba 30 bodové a to patří k dobrým hodnotám, takže všechno, co je tady v té střední Evropě, tak je tady a samozřejmě se to projevilo na té dobré výkonnosti a dobré úrovni závodu. Kým v Lani si pretekári pochvaľovali počasie a trať z druhého súťažného dňa, v tomto roku to bolo naopak.
Možno aj preto, že prvý deň bolo počasie ustálené a druhý deň nám pani Zima predviedla všetky svoje verzie. Miestami svietilo slnko, miestami padal sneh kombinovaný s fujavicou, ktorý v zápäti vystriedal mrznúci dážď. Včera to bolo podstatne lepšie, hlavne tie snehové podmienky. Bolo to hlavne v tom, že včera to bolo také ľadovejšie a dnes to bolo mäkšie. Bolo to ľadové, ale ináč bol piesok, ale fakt bolo dobrá trať, ako urobená, postavená. Tréneri veľmi dbali na trať, aby pretekárky zvládli, lebo nie sú to preto svetový pohár. Druhý deň začal pretekami žien. Na trati ich bolo 47. Pretože ženy museli odísť na súťaž do Špindlerovho mlyna, organizátori vyhlásili výsledky hneď potom, ako cieľom prešla posledná pretekárka a rozhodcovia vyhodnotili výsledky. V prvom dni v medzinárodných majstrovstvách Slovenskej republiky v slalome žien tretiu priečku obsadila Holanďanka Žavín Metraje s celkovým časom v oboch kolách 1 minúta 55 sekúnd 62 stotín. Druhou v poradí sa stala Slovenka Jana Gantnerová s celkovým časom 1 minúta 54 sekúnd 76 stotín. Iba 8 stotín sekundy stačilo Češke Eve Sochorovej, aby sa s celkovým časom minúta 54 sekúnd a 68 stotín sekundy postavila na prvý stupeň a stala sa víťazkou prvého dňa pretekov v slalome žien. Poradie na prvých troch priečkách po druhom dni pretekov bolo podobné ako v prvom dni až na tretie miesto. To obsadila Slovenka Dominika Siráňová s celkovým časom v oboch kolách druhého dňa. Čas 1 minúta 41 sekúnd a 44 stotín stačil Slovenke Jane Gantnerovej na druhé miesto v poradí. Prvú priečku s časom 1 minúta 41 sekúnd a 33 stotín obsadila opäť Češka Eva Sochorová. Obhájila aj víťazstvo z Blanejška a stala sa absolútnou víťazkou. Z rúk inžiniera Stanislava Gurského si prevzala veľkú cenu Barbory, Banický Kahanec, už po druhýkrát. Vy ste zvíťazili aj v Lani, aké sú pocity? Krásne pocity. Určite som ráda, že som obhájila. A bylo to tady pekné, počasí vydrželo, sníh také dobré, že byl, takže super. Ako hodnotíte celkovo úroveň týchto pretekov aj v porovnaní s Vlaňajškou? Já myslím, že úroveň je velmi dobrá, tím, že tady je spousta slovenských velmi dobrých reprezentantů. A sjeli se sem i třeba teďkom Holanďanky, což jsem nečekala, a velmi dobré jako pretekárky, takže úroveň dobrá určitě. Aké ešte vás v tomto roku čakajú súťaže? Takže určitě mistrovství České republiky, chystám se i na mistrovství Slovenské republiky do Jasné a potom se uvidí podle sněhových podmínek, no, možná ještě do zahraničí někam uvidíme. Súčasťou medzinárodných majstrovstiev Slovenskej republiky v slalome boli aj medzinárodné akademické majstrovstvá Slovenskej republiky v slalome mužov a žien. Akademickou majsterkou Slovenska v slalome žien sa stala Dominika Siráňová. Dnes ste sa stali víťazkou akademických majstrovstiev. Ako hodnotíte úroveň? No, úroveň bola celkom dobrá. Myslím si, že lepšia ako minulý rok, pretože sme sa všetky tri zlepšili. Aj pribudli nejaké akademické dievčatá, takže super. A ako hodnotíte celkovo trať organizáciu? Organizácia bola výborná, išlo to pekne podľa plánu, išlo to rýchlo, žiadne prestoje neboli a trať bola dobrá. Na to, aké sú podmienky tento rok snehové, tak to bolo super. Čo vás ešte čaká v tejto sezóne? No, hlavne škola a ešte majstrovstvá Slovenska a nejaké preteky by som chcela ešte iné absolvovať, keď mi to vydá so školou.